Vysnívanú dovolenku si predstavovala inak. Veľmi som sa tam tešila, no nedostala som nič z toho, čo som si zaplatila. A za svoju pravdu bude bojovať až do konca. Ja som vás na toto upozornila, že nebudete ubytovaná v štvorhviezdičkovom, ale v trojhviezdičkovom hoteli. Ja si myslím, že celkovo zavádzate klientov a že nemám sama takúto zlú skúsenosť. Premiérová Súdna sieť. Dnes o 17.55 na Jojke.